nič také ako peniaze Bruselu neexistuje. Neexistuje, to sú vaše peniaze. Brusel má príjmy, teda Európska únia má príjmy z výberu časti DPH z každej členskej krajiny, to sú naše peniaze. Má príjmy teda z povinných odvodov, ktoré platia jednotlivé členské štáty. Potom clo, časť cla, ktoré vyberie členský štát, necháva si malú časť na správu dane, ostatok všetko odvádza Bruselu. A potom sú to pokuty, penále a neviem aké ďalšie príjmy, ktoré tiež plynú z národných štátov. Čiže Brusel nemá vlastné peniaze. To sú naše peniaze. Ten plán obnovy, ktorým sa tu všetci zakrývajú, to tiež nie je milodár z Bruselu z nejakých vytlačených imaginárnych peňazí. A toto sú tiež naše peniaze, pretože Európska únia si na to zobrala úver, ktorý začneme splácať od roku 2027. Všetky členské štáty. To znamená, že ak dnes dáva Slovensko 1,5 miliardy eur na splátky úverov, tak od roku 2027 to bude rádovo o stovky miliónov eur viac, lebo sa bude splácať Bruselu tento úver z plánu obnovy. Ale idem ďalej. Európska únia plánuje si zobrať ďalší megaúver 140 miliárd eur, ktorý chce poslať na Ukrajinu. A tu správne povedal pán premiér Fico, dúfam, že sa toho aj bude držať, že Slovenská republika nikdy takýto plán nepodporí.